Je piatok, 12. marec, pripravené sú krátke správy. Nepriaznivá epidemiologická situácia v našej krajine si vyžaduje prísnejšie opatrenia na zamedzenie šírenia koronavírusu. Uzavreli to členovia krízového štábu na dnešnej schôdzi a rozhodli, že cez víkend budú môcť byť otvorené len predajne s potravinami, lekárne a benzínové stanice. Zakázané sú všetky kultúrne podujatia a zo športových sa zrealizujú iba tie, ktorých systém neumožňuje prerušenie súťaží. Dištančné vyučovanie sa aj naďalej bude uplatňovať vo všetkých stredných školách, vrátane vyšších ročníkov základných škôl. Zdravotnícka časť tímu sa dožadovala, aby nové opatrenia platili aspoň 2 alebo 3 týždne, keďže podľa všetkého v Srbsku dominuje britský kmeň koronavírusu, ktorý sa rýchlejšie prenáša, ohrozuje aj deti a zapríčiňuje ťažšie následky nakazenia. Aj napriek tomu prísnejšie opatrenia budú platiť len cez víkend a o prípadnom predĺžení platnosti bude krízový štáb rokovať opäť v pondelok. Najnovšie údaje na stránke COVID-19.rs. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 16 831 ľudí, z nich 4 668 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledný deň oficiálne zaregistrovaných 43 novonakazených. To sú údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Počet aktívnych pacientov s diagnózou korona je momentálne 337 v našej obci. Pred COVID-ambulanciou v Starej Pazove sa tvorí rad počas celého dňa a tri zdravotnícke týmy denne vyšetria okolo 150 pacientov. Do dnešného rána bolo v Srbsku prvou dávkou vakcíny zaočkovaných 1 918 000 ľudí a druhou dávkou je preočkovaných vyše 667 000 ľudí. V niektorých mestách a dedinách očkovanie neprebieha očakávaným tempom, preto prezident Alexander Vučić plánuje čoskoro osobne navštíviť tieto miesta, aby sa presvedčil, ako pokračuje proces v očkovacích centrách. Po tom, ako sa vakcíny proti koronavírusu začnú vyrábať v Srbsku, naša krajina nadobudne oveľa väčší význam v balkánskom regióne aj vo svete. Prezident Vučić povedal, že Srbsko bude prvou krajinou na území Európy, kde sa zhotovuje ruská vakcína Sputnik V. Výroba v inštitúte Torlak sa začne od 20. mája. V spolupráci s Čínou a Spojenými arabskými emirátmi bude postavená aj nová továreň, ktorá by mala byť spustená do prevádzky 15. októbra a bude sa tam vyrábať čínska vakcína Sinopharm. Potom budeme mať dostatok vakcín nielen pre Srbsko, ale aj pre balkánsky región, povedal Vučić a pripomenul, že musíme prispieť aj k imunizácii susedných krajín, lebo bez toho nemožno očakávať dlhodobú priaznivú situáciu ani v našom štáte. Na Belehradskom letisku dnes predpoludním pristálo lietadlo s pomocou zo Spojených arabských emirátov. Medicínske vybavenie prebrali ministerka práce Daria Kisičová-Tepavčevičová a veľvyslanec Spojených arabských emirátov v Srbsku Mubarak al-Daheri. Podľa neho ide o priateľské gesto srbskému národu, za čo sa Kisičová poďakovala. Spresnila, že v zásielke je veľký počet prístrojov nevyhnutných na zveľadenie liečby COVID pacientov, ako sú protokamery, mobilné rentgenové aparáty, magnetická rezonancia, skenery či prístroje na ultrazvukové vyšetrenia. Prezident Alexander Vučić ukončil návštevu Spojených arabských emirátov a odcestoval na historicky prvú oficiálnu návštevu Bahrajnu. Tento ostrovný štát poskytol Srbsku pomoc v boji proti epidémii koronavírusu, za čo sa prezident poďakoval a poukázal na viaceré možnosti medzištátnej spolupráce. O nich bude hovoriť s bahrajnským kráľom Hamadom bin Isa al-Khalifom, po čom by malo nasledovať podpísanie memoranda o porozumení. Na včerajšej mimoriadnej akcii dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa konala v Starej Pazove vo firme Gorenie, sa zúčastnilo 55 darcov, z nich po základnej prehliadke 49 mohlo krv darovať. Odborná spolupracovníčka Červeného kríža Jasna Petrovičová-Živkovičová pre RTV Stará Pazova povedala, že s priebehom tejto prvej tohtoročnej mimoriadnej akcie sú spokojní a že darcov pomaly opäť začína pribúdať. Dodržané boli všetky epidemiologické opatrenia. Najbližšie občania budú môcť darovať krv v Novej Pazove v nedeľu 21. marca v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sava.
Včera večer si diváci v divadelnej sále v Starej Pazove mohli pozrieť predstavenie Primadony, v ktorom si zahrali Rada Ďuričinová a Táňa Boškovičová. Tie hrajú samé seba, ako to povedali pre RTV Stará Pazova, lebo bojujú za prežitie divadla a za seba, čo je aj podstatou v týchto časoch. Adaptácie, réžie a dramaturgického spracovania sa ujal známy herec Ifran Mensur a o hudbu sa postaral Alexander Sáňa Ilič. Išlo o tragikomický príbeh o morálnych a spoločenských hodnotách. Herci s predstavením cestujú po celom Srbsku a odozva publika v Starej Pazove bola veľmi dobrá. V 21. kole srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty budú zajtra ako hostia hrať v Pančeve proti súperom z Dynama 1945. O Mladinac z Nových Bánoviec bude hosťovať v Kule a v nedeľu Dunaj na svojom teréne bude hrať proti OFK Starý Grad z Báčskej Palanky. V 19. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh futbalisti Podunavca budú hrať zajtra so Slogou v Temeríne. Radničky z Novej Pazovy privítajú hráčov z Indexu z Nového Sadu. V nedeľu Sremac z Vojky bude hosťovať v Dolnom Tovarníku, kde si zahrá so Slobodou. A Jadra na svojom teréne v Golubinciach privíta jednotu z Rumenky. Všetky zápasy začínajú o 14.30. Meteorológovia predpovedajú na sobotu oblačné počasie len s krátkými slnečnými intervalmi a z rána bude aj pršať. V nedeľu polooblačno, už viac slnečných lúčov a slabší dážď v podvečerných hodinách. Teplomer počas obidvoch dní bude ukazovať od 2, 5 až do 12 stupňov. Počas celého víkendu slabší vietor s premenlivým smerom. Pozrieme sa aj na to, kto v týchto dňoch oslavuje meniny. Dnes je to Gregor, zajtra Vlastimil a v nedeľu Matilda a Maja. Všetko najlepšie tým, ktorí oslavujú, a všetkým vám krásny víkend.